Presne 175 rokov ležalo pánstvo Hlohovského hradu situované na dolnom toku rieky Váh pri južných výbežkoch Povazského Inovca, doslova pri nohách jedného z najvýznamnejších feudálnych rodov Uhorska, rodine Ujlakovcov. Tento významný stredoveký rod získal Hlohovec v roku 1349 od kráľa Ľudovita I. Traja synovia Vavrinca Skláva z rodu Hederváriovcov, ktorý bol správcom kráľovských pivníc, konkrétne išlo Mikuláša, Bartolomeja a Leukuša, získali celé pánstvo Hlohovec aj s osadami Starý a Nový Hlohovec. Predtým, v rokoch 1321 až 1349, patril Hlohovský hrad kráľovi, spočiatku Karolovi Robertovi z Anžu a potom neskôr jeho synovi Ľudovitovi I. Práve Kontovci a Anžuovci boli veľmi zblížení už aj v tom, že práve najzaslúžilejší z celej rodiny, Mikuláš Kont, sa už v mladosti zaslúžil a veľmi významne prispel rodine Anžuovcov pri boji o ich majetky na Sicílii. Vlastne za tieto úspechy a takisto aj za diplomatické úspechy dostal spolu so svojimi bratmi aj donáciu na spomínaný Hlohovec. Už čoskoro po uvedení do spomínaného pánstva začali robiť prvé úpravy, a to konkrétne v roku 1353 premiestnili vyberanie mýtneho na novopostavený most na rieke Váh práve v Hlohovci. Nešlo však o úplne prvý most. Starší most sa tu už nachádzal, pretože hovoria o ňom staršie písomné správy. Najvýznamnejším dátumom pre Hlohovec je rok 1362, kedy Mikuláš Kont vymohol od kráľa Ľudovita I. výsady trhového mestečka pre Hlohovec. Konkrétne išlo len o Nový Hlohovec. Týkalo sa to jarmokov, ktoré sa mali konať vždy na svätého Michala 2 týždne a boli oslobodené od akéhokoľvek platenia mýta a všetky spory, ktoré by popri tom vznikli, smel riešiť iba priamo zemepán Mikuláš Kont alebo Ladislav a richtár spolu s prísažnými. V roku 1365 sa Mikuláš Kont spolu s Ladislavom, Leukušovým synom, vyrovnali aj s poddanými osady Starý Hlohovec, a to tak, že im presne určili aj dávky a roboty, ktoré majú vykonávať a naturálie, ktoré majú odvádzať zemepánovi. Trhoviská, ktoré sa nachádzali tak v osade Starý Hlohovec, ako aj v Novom Hlohovci, ležali v blízkosti seba a prvá zmienka o nich je už v roku 1297. Boli oddelené iba priekopou. Kariéra Mikuláša Konta bola na uhorskom dvore naozaj výnimočná a napredovala. Z veľmi šikovného diplomata sa dokonca stal v istom období aj palatín, čiže miestokrál, druhý najvyšší postavený muž v uhorskom štáte. Palatín Mikuláš Kont sa veľmi významne zaslúžil o celkový rozvoj Hlohovca. Nebol to však len on, kto sa o to postaral, bol to aj jeho bratranec Ladislav, Leukušov syn, ktorý takisto sa významnou mierou podielal na budovaní pôvodnej osady a hradu Hlohovec, ktorý nad ňou stál. V roku 1367 Mikuláš Kont zomiera. Ešte predtým však stihne vykonať nesmierne veľké množstvo užitočnej práce vo svojom mestečku Nový Hlohovec, a to konkrétne, kedy sa postaral o výstavbu špitála a kaplnky Svätého Ducha, ktorá sa nachádzala pri ceste, ktorou sa vchádzalo do Hlohovca ku farskému kostolu. Práve jeho výstavba sa datuje k polovici 14. storočia. Takisto aj prestavba Hlohovského hradu a konkrétne výstavba gotickej kaplnky, ktorá sa
v jeho areáli dodnes nachádza. Správu pánstva potom prebrala jeho manželka Klára Kontová, ktorá si ponechala doživotné vlastníctvo na Starý a Nový Hlohovec a niektoré ďalšie dediny a ďalšie vlastnícke práva získali Bartolomej, Mikuláš, čo boli synovia samotného Mikuláša Konta a ich bratranec, ako už sme spomínali, Ladislav, Leukušov syn. Veľký chránenec kráľa Ľudovíta I. zrejme nezomrel v Hlohovci, ale na nejakom inom, bližšie nešpecifikovanom mieste, ale predpokladáme, že svoje sídlo a teda aj svoj život trávil z veľkej časti práve tu na Hlohovskom hrade. Môžeme to odvodzovať aj od toho, že priamo kráľ Ľudovít I. z Anžu sa veľmi často zdržiaval v tejto oblasti a nakoniec aj v roku 1382 v septembri v nedalekej Trnave zomrel. V roku 1387 až 1408 sa Hlohovec zmietal v ťažkých bojoch, kedy útoky viedol na hlohovské pánstvo pán Beckovac Tibor zo Ciboric. A práve majetky Ladislava z Úlaku, respektíve z Iloku, boli najviac ohrozené. Po skončení týchto bojov sa Zemepán sústredil na zveľaďovanie pánstva. Netrvalo však dlho a v rokoch 1430 až 1431 zase husiti, ktorí sa v tom období veľmi často zdržiavali v okolí Hlohovca, sa podieľali jednak na vyplienení, čiastočnom vyplienení mestečiek a takisto aj na spálení mosta, ktoré dal vybudovať Mikuláš Kont so svojimi bratmi. Väčšia časť 15. storočia sa niesla v znamení husitských a bratrických nepokojov. Hlohovec veľmi pri tomto trpel a preto Zemepán Mikuláš Ujlaky sa viackrát snažil proti samotným husitom zakročiť. Jeho výboje však boli viac menej neúspešné a husitom sa pomerne ľahko vždy podarilo Hlohovec jednak aj obsadiť a aj ho vyplieniť. V roku 1453 sa posúva línia v rodine Ujlaky na vetvu po Ladislavovi Ujlaky, teda po bratrancovi samotného Mikuláša Konta. Syn Ladislava Ujlakyho, Mikuláš, sa ujal hlohovského pánstva a po ňom sa správy na hlohovskom pánstve v 70. rokoch 15. storočia ujal Vavrinec Ujlaky. Práve za jeho obdobia došlo aj k výstavbe františkánskeho kláštora v severnej časti Hlohovca a k ďalšiemu veľkému prebudovaniu a výstavbe jednak sakrálnych stavieb, ale aj profánnych budov na území mesta. Takisto aj Hlohovský hrad prešiel viacerými rekonštrukciami. Navyše v roku 1496 samotný Vavrinec Ujlaky sa znovu vyrovnal na základe žiadosti Richtára Demetera a prísažného Pavla Melega s poddanými osady Starý Hlohovec a udelil im také isté privilégia trhového mestečka, aké mali dovtedy aj obyvatelia Nového Hlohovca. Vlastne k tomuto obdobiu roku 1496 datujeme aj zrovnoprávnenie oboch sídel pod Hlohovským hradom, aj keď ich samospráva sa ešte aj po tomto roku dlhodobo vyvíjala samostatne. Je pozoruhodné, ako rodina Ujlakovcov, pochádzajúcich z chorvátskeho mesta Ilok, významne ovplyvňovala dianie udalostí a vôbec vývoj v osadách Starý a Nový Hlohovec a vôbec na celom hlohovskom pánstve v tom zmysle, že priamo z územia dnešného Chorvátska pozývala ľudí, ktorí jednak prišli na hlohovecké pánstvo žiť ako súčasť ich služobníctva
Ale takisto už potom koncom 15. storočia za vlády Vavrinca Ujlakyho nad Hlohovským pánstvom to boli aj prví mnísi, ktorí prišli pôvodne z Bosny a usídlili sa v novovybudovanom františkánskom kláštore. Konec koncov Vavrinec Ujlaky v istom období bol dokonca kráľom Bosny. Vavrinec Ujlaky bol posledným z rodu Ujlakovcov, ktorý vlastnil Hlohovské pánstvo. Keďže v roku 1524 zomrel bez potomkov, celé pánstvo pripadlo panovníkovi. To znamená, že 175 rokov s výnimkou 2 rokov, a to 1494 až 1496, kedy na istý čas boli majetky Vavrinca Ujlakyho odňaté a pripadli k panovníkovi Vladislavovi II. Za údajnú spoluprácu Vavrinca proti Turkom, tak okrem týchto 2 rokov nepretržite Hlohovské pánstvo patrilo jednému z najvýznamnejších feudálnych rodov stredovekého Uhorska. Z pohľadu dneška je prekvapujúce, že meno Mikuláša Konta sa neobjavilo doposiaľ v žiadnom pomenovaní ulice dnešného Hlohovca. A práve minimálne takto by si to tento veľký muž dejín nášho mesta zaslúžil. Nebyť jeho, totižto zrejme by Hlohovec tak skoro nedospel z poddanskej osady na trhové mestečko. Práve vďaka nemu sa datujú počiatky samotného mesta Hlohovec. Len v 19. storočí, v druhej polovici, jedna z ulic Hlohovca bola pomenovaná po Mikulášovi Kontovi. Tá však neskôr bola premenovaná. Rozhodne jeho meno by v dejinách Hlohovca nemalo chýbať a myslíme si, že aspoň pomenovaním jednej z ulic by sme vzdali hold tomuto veľkému mužovi 14. storočia, ktorý sa významne pričinil o rozvoj nášho mesta.